Posledné z tých základných kopov sú pushkicky. Pushkick je najjednoduchšia technika zo všetkých. V podstate je to priamy kop. Snažím sa kopať takto. Hej, tá dopadová plocha je toto. Dobre, nemusí to byť celé chodidlo, môže to byť iba ako keby taká špička. Čiže taký bodavejší ten pushkick. Ja rád mám ruky hore, lebo veľmi ľahko sa môže šmiknúť z brucha, alebo môže sa robiť obrana. Čiže tam môžem prepadnúť, aby som nedostával žiadne údery. Čiže ja rád robím pushkicky tu, alebo tu. Teraz do predného pushkicku nepreskakujeme, ale v podstate ten predný pushkick je často obranná technika, čiže ja čakám na supera, ako náhle je v mojom nejakom poli, keď už ho dočiahnem, tak ja iba sa navážem na zadnú nohu a dám mu ten pushkick, dobre? Čiže nemusíme si preskakovať, ale v podstate čakám na neho, ako náhle je tu, dám pushkick, buď predný alebo zadný. Dobre, ruky mám hore. Jediná vec pri pushkicku je veľmi dôležitá, aby ste ten pushkick nekopali, že kopnete a potom ho potiahnete dole. Dobre, a ten pushkick chcem, aby išiel že dopredu a späť. Hej, z toho kolena. Koleno, teda pushkick, hop a späť. Nie je to, že pushkick a padne mi tá noha. Dobre, lebo potom dáte pushkick a potiahnete to dole po všetkom tomto, čo tu je. A to nechceme. Dobre, čiže chceme pekný, bodavý pushkick, jak keby bodnete niekoho proste oštepom. Hop a späť, hop a späť.